oktobra 2025 predávame a posúvame na prenajom byt. Pozeráme všetky hodnoty, vychádzame si kuchyňu. Steny sú namalované, opravené, žiadne praskliny, alebo zlomené veci. Pridlaždička. Stôl namalovaný, čistý, radiátor ošuchaný, okna bezproblémové, namazané, fungujú zatvorené, všetko ide bez problémov, kovania, všetko v poriadku, sieťka na okne, všetko bez problémov ide, tak sa vám zatvára. Kryt je starší, takže tento by sa na budúce by sa mal opraviť. Okay. Chladničku zapíname, že ide. Chladnička ide. Čo je tu na chyba je táto vec, ale tá funguje. Všetko ide. Čisté, vyčistené. Dobre. To sú nejaké veci, tie môžu ísť von. Chyba, prvá časť, ktorá bola na spodnej časti zničená, máme upraviť alebo vymieňame obidve. Tunek sú čisté, vyumývané, nepoškrabané, nové. To je tiež tunek podlaha. Doska čistá, nepoškrabaná. Umývadlo čisté, nepoškriabané. Nádherné. Táto časť je nejaká vyšuchaná. Alebo od bieleho. Neviem, čo to je, ale vypadá to, že to je len špinavé. Šuchané. OK. Stolička namalovaná. Šufličky. Inak sú taštičky.